tak prvá dáma preto, lebo predo mnou nikto nešlachtil, viete, takže to je také, bych povedala, prirodzené z toho časového hľadiska. Inak takých prvých ľudí je u nás veľmi veľa, ktorí urobili osožné veci. A ja som teda pracovala pri novom šlachtení, pri vyšlachtení nových odrôd, takže bola som prvá, ktorá s tým na Slovensku začala. No. Nič som nevedela o tom Veniči. Nič. Vôbec nič. Tak som si povedala, Pane Bože, tak čo vlastne, jak to budem robiť? Toľko som vedela, že budem musieť krížiť niečo s niečím. Chodil vtedy jediný časopis vinohradnícky na náš ústav. To bol Ruský vinodielie i vinogradárstvo. To bol výborný časopis, ale ja som nevedela azbuku. Takže, lebo ja som sa ešte ruštinu v škole neučila, viete. Tak som sa pustila do azbuky v Prahe. Na prírodovedeckej fakulte bol jeden profesor Hrubý. Profesor Hrubý sa volal. A ten vydal v tom období, ja vôbec nechápem, ako sa mu to mohlo podariť. To bolo za komunizmu vydané takúto Hrubú, ja ešte dnes mám tú genetiku. Tak som to začala študovať a som zistila, že Pane Bože, však tomu ja vôbec nerozumiem. To je katastrofálna veda. Tak zas odpiky, jak tú azbiku, tak odpiky tú genetiku, skutočne. To, čo bolo potrebné, som, Nemci hovoria, mit ach und krach, naštudovala z tej genetiky. Tak som si odvážila tú moju prácu, takzvanú vedeckú, poslať tomu profesorovi Hrubému na oponentúru. To bol taký láskavý pán, že ma v tom podporil, že ma prakticky viedol. Totiž pelové zrnko vyklíčí, sadne na bliznu, na kvietok, ktorý končí bliznou, cez tú bliznu prerastie, vytvorí taký láčik, sme tomu hovorili, hej, teda proste taký ocások, taký chvostík, a cez ten chvostík pustí mužskú buňku, nie vaječnú, a tou mužskou buňkou oplodní to vajíčko, ktoré je v semeníku. Čiže semeník je celý ten útvar ženského typu a pelové vzrnká sú mužský orgán. Čiže ten mužský orgán sa musí k tomu ženskému dostať, aby oplodnil tú rastlinu a z toho potom vzniká bobula. No a toto je vlastne princíp toho kríženia. Šlachtiteľ nanáša na vykastrované, lebo v tyčinky majú pelnice a v tých pelniciach je pel a to je mužský orgán. Pretože my väčšinou pestujeme odrody, ktoré na jednej rastline majú v jednom kvietku majú aj mužský a ženský orgán, tak je treba sa toho mužského zbaviť, lebo ja som toho muža chcela nahradiť inou odrodou. Takže toto je ten princíp. Z tej inej odrody som nazbierala pel. Najprv som si stanovila, čo chcem krížiť. Napríklad pikpul krát frankovka. Pikpul som vykastrovala. Z frankovky som si zozbierala, poklepala z kvetenstva pel a naniesla na vykastrovaný kvietok toho pikpulu. Ja som chcela do toho nášho genofondu, ktorý obsahujú naše tradičné odrody, ktoré sú vynikajúce. My máme vynikajúci sortiment, ten stredoevropský a západoevropský sortiment je pre výrobu vína, stolové nie, stolové sú 0 bodov a tie som doviezla z toho Podkavkazska. Máme aj nádherné stolové odrody vyšľachtené, 13, len o tie nikto nemá záujem, lebo každý ide len na to víno. Cez ten veľmi
prísny výber, a to som, jak bola prísna na stoláky, tak aj na muštové, sa ich vyselektovalo 24 odrôd. To je enormne veľa, viete, lebo v týchto trvalých kultúrach majú šlachtitelia dve. Neviem si predstaviť lepší starecký život ako taký, ktorý mám ja skutočne.